Mami, ale čo plačeš, ako keby si mu chystala pohreb? Veď ešte žije. No, kým ho Lydia nedorazí. Ako môžeš hovoriť o pohrebe? Však privoláš nešťastie. A prestaň sa mi vysmievať, lebo ty nevieš, aké to je, keď ti dieťa odchádza z domu. Daj mi to tričko. Mám na to právo. Porodila som ťa a môžem ťa aj vyprieskať. No, pust to. Ma netrieskaj. Čo robíte? Že mi rozťahnete tričko. Modlitky no. Dostal. Kde je ten môj skoro ženatý sokolík? Jak skoro ženatý? Skôr vydatý, nie? Však už si chystá veno. Ty sa tu ozývaj. To čo s vami dneska je? Normálne, ja som tyrané dieťa. Ja zavolám na vás sociálku. Hej, to ja zavolám na teba, Šargu, lebo sa správaš ako besný pes. Ešte jedna poznámka o vydaji a neručím zase. Nechaj malého. On tomu ešte nerozumie. Nevie, ako to je, keď porodíš a pozeráš sa ako to maličké, pokakané, pocikané bábetko ti vyrastie a potom odchádza od mamičky. Ale mamko, to nepláč, no. Čak ja neodchádzam na veky. No, však len na 3 týždne idem. Aj to iba kvôli tomu, aby sme prepašovali veno. No, však to sa oplatí. Vidíš? Vidíš, jak nám zmudrel, odkedy je zasnubený. On bol vždy múdry, iba to šikovne skrýval. Sonia moja. Mamko,